Tak sa to robí, superhviezda. Tá strážnička ťa počuje. Teraz mi pomôž odtiaľto sa dostať. Dobre, spýtam sa strážničky. Nie, ono sa ma snaží dostať. Od tiaľto? Nie, myslím. Lebo to je jej práca. Ale ja ju nepoznám. Tak to chápem. Uchránim ťa. Gregory, potrebujem ťa v mojej diere. Čo? Máš šťastie, hlavný vchod je stále otvorený, čo je dosť dobré, lebo je práve na čase, keď... Penis. Tak čo teraz budeme robiť? Možno tu v Pizzaplexe sú aj iné východy, ale neviem, kde by mohli byť. Perbabu. Možno viem, kde by mohli byť, ale tieto oblasti vyžadujú rôzne pasy. Ktoré máš ty? Na fotenie a vstup? Hej, to je na hovno. Budeš potrebovať... Freddy, čo robíš? To kto bol? Kto? To decko, ktoré si napchal do svojho brucha. Videla som to. Divné, ja som nič nevidel. Ale ty si... Perbabu. Čo? Per si mapu. Nie, ty debil, ja tu žijem! To čo bolo? Čo bolo čo, ha? Ten... Každopádne, kúkaj, nič v diere to nemám. Sledujem ťa, Freddy. Ja som najlepšia. Výborne, superhviezda. Poďme nájsť nejaké tie pasy. Freddy, počuješ ma? Použil som svoj vstupný pas, aby som dostal daycare pas, aby som našiel bezpečnostný level 1 a teraz som v Jungle Gym a asi tu za chvíľu zomriem. Jungle Gym? Hneď tam budem. Som tu. Ten hnusný mesiac ma tu naháňa. Vážne sa bojím, Gregory, ale urobím, čo môžem, aby som... Skvelá práca, Gregory. Keď už teraz máme ten pás, dostal si väčší prístup ku Pizzaplexu. Je mi nejak zle. Je tu niekde blízko záchod. Potrebuješ náhodou šťanka pás alebo kaka pás? Obe? Ó nie, Gregory. My už cich kaka pás už viac nerobíme. Nie od Kaky 07. Od čoho? Thunder! Penis, rýchlo, Gregory, strč sa mi do diery. Prestaň to volať dierou! Je koniec, Freddy. Ideme si po to decko. Rock'n'roll! Ja jem smeti! Kamoši, Gregory, potrebuje pomoc. Potrebuje byť odtiaľto vyhodený. Pre brinzu! Nie, Ja nechápem. vravím, že by tu nemal byť. Mal by byť u Montyho na golfe! Nie! Rock'n'roll! Berte ho. Stojte, ja vás nenechám. Freddy, to je hračka. Čo chceš s tým spraviť? Gah! Kurva, ty si kokot! Ty si kokot! Prepačte, ja sa len snažím ochrániť Gregoryho, dokiaľ nebude môcť odtiaľto bezpečne odísť. Čo sa snažíme my je, že aby odišiel z Pizzaplexu. Brinza! No takto je to, čo si chcel, nie, Gregory? No, asi hej, ale... Vráť sa čoskoro! Rock'n'roll! Freddy Fazbear je to šéf. Macko, uško, nech sa pojebe, bo sme super. Sme na vrchole, bo sme super. Na party je čas, tak poďme. Freddy na stage, mikrák má. Tak. Roxy je naša fešanda. Som v tope. Číka všetkým vytrie z rok. A Monty tiež je tam. Rock'n'roll! Freddy Fazbearov mega Pizzaplex. Dík za sledovanie. Taká dobrá, Dík za že sledovanie. sa prežerieš. Dík za sexovanie. Freddy Fazbearov mega